Vážení diváci, vítam vás pri ďalšom vydaní relácie z prvej ruky a vítam medzi nami Števa Kašáka, nášho študenta. Števo, povedz nám o sebe niečo bližšie. Tak, som študentom Katolíckej univerzity, skončil som bakalársky stupeň v odbore pedagogika. Teraz ešte stále študujem na primárnom vzdelávaní. Ešte stále prečo? Môžem sa spýtať? Lebo, pravdu povedať, moc ma to nebaví, no. Tak, pochádzam z Hubovej a môže sa pýtať ďalej. No, tak ja som si ťa pozval s tým zámerom, keďže ty si, ako o tebe viem, ochotnícky divadelník a keďže my tu máme odbor žurnalistiky, tak myslel som si, že budeš zaujímavým hosťom pre našich študentov. Tak skús mi povedať možno, neviem, ako si sa dostal, kto ťa tomu priviedol ku ochotníckému divadlu? No takto u nás v Hubovej sa hrá divadlo nejakých vyše 105 rokov. To je pekné. A moja mamka hráva už od nejakých 16. Tak vždy ma, nechcem povedať, že ťahala, ale no, nechcela ma nechávať samého, keď ona chodila po vystúpeniach, tak som chodil s ňou, či už na skúšky, keď sa robili rôzne plesy divadelné a v podstate už ma aj tlačila do tých scénok, aby som hrával v scénkach. Takže vraj, že ťa to nebavilo predtým? Vôbec. Nemôže malého chlapca tlačiť do niečoho, čo ho nebaví. Ja som videl vtedy futbal a chcel som ísť na športovú školu. Teraz už sa to nedá, ale odstupom času, asi keď som dospel, tak som sám sa ťahal do toho divadla a povedal som jej mami, no teraz ma potlač k tomu, aby ma to začalo baviť a urobila dobre. Bola vtedy potešená, keď si oznámil toto tvoje rozhodnutie, že ako samého ťa to začalo interesovať? Bola, lebo v tej dobe akurát hrali divadlo z dreva vyrezané, alebo inak povedané Jánošík podľa Vivaldiho. To bolo krásne predstavenie. Bol to pekný muzikál, ale už ho hrali nejaké 3 roky a ľudia sa už pomaly strácali, že chlap išiel do roboty niekde do Anglicka pracovať, tak potrebovali záskok. Tak išiel som zaskočiť najprv ako nejaký pandúr alebo dráp, potom zrazu už nebol kat, tak išiel som hrať kata. A nakoniec som v tomto predstavení hral 7 postav. Takže ty si bol väčšinou taká postava negatívneho charakteru. Pandúr, dráp, kat. Áno, ešte som bol aj žalobca. Stotožňoval si sa s nimi? To nie, no ale asi mi to aj prischlo, že môjim výzorom musím hrať len také negatívne postavy, ale nebraním sa aj pozitívne. A tak väčšinou takí ľudia, ktorí sú pri sebe, evokujú takých pokojných ľudí, nie skôr také zlé osobnosti. No. To je pravda, nie? Tak divadlo Hubová, no viem, že divadlo Hubová, keďže je to ochotnícke divadlo, nebude účinkovať len v Hubovej. Vedel by si mi povedať nejaké zaujímavé miesta, či na Slovensku, alebo vo svete, kde ste boli, lebo viem, že spolupracujete aj s jedným divadlom zo Srbska, s našimi národovcami. No tak áno, tak táto družba zo Srbska, ešte z Juhoslávie, keď začali družbu, ja som mal vtedy 0 rokov, bol som ešte na svete. Nebol si na pláne ešte. Áno. Tak jasné. Už 25 rokov táto družba trvá a vlastne sú to Slováci, ktorí žijú v srbskej dedine, v Pančeve, vo Vojvodine a fakt to sú také vzťahy, ako keby sme boli rodina. Ja som to sám videl, vážení diváci, môžem potvrdiť, keď som bol na jednom predstavení, to, keby ste videli tie emócie, ako sa tam objímali, plakali tam nakoniec, darovali si rôzne dary. Tak. To sa nedá ani opísať, mne sa teraz slzy tlačia, lebo jedna pesnička, ktorú máme takú ozaj spoločnú, je Po nábreží koník beží a stadiaľ som slovenského rodu som a vtedy všetci plačeme, to je ozaj. To je krásne. A na Slovensku nejaké dediny, mestá? Na Slovensku... Kde ste mali najväčšiu audienciu? No napríklad sme sa vrátili v nedeľu z Jakloviec. To je na východnom Slovensku, tam tiež máme družbu. No a tak všetci vieme, akí sú východňáre. No jasné. Tak bola zábava. Cítil som sa ako na vešele. Ale oni sú tak divadelne zdatní a skúsení, že tie odozvy na naše predstavenie, také ovácie, to sa napríklad v niektorých dedinách nestáva len tak často. No, lebo tak. Niektoré dediny, nechcem povedať, že sú nevzdelané divadelne, ale
divadlo je ťažké na pochop. Áno, Určite. to isté. No tak, keďže už si ma zaviedol do tohto kúta, tak idem sa ťa spýtať. Dnešná mladá generácia skôr obľúbujú filmy, ktoré sú plné efektov, ja neviem, rôznych moderných, ja neviem, záležitostí. Ako by si povedal, ako vnímajú dnešná mladá generácie divadlo? Neviem ako ktorý. Určite sa nájdú mladí ľudia, ktorí si radšej pôjdu pozrieť niečo do divadla, ako by mali pozerať najnovší film. Ja som napríklad taký, som ozaj ten, ktorý, ja nepozerám žiadne filmy. Nie, že ma nebavia, ale mne to nič nedáva, lebo viem, ako sa tie filmy tvoria. Oni môžu ísť aj na 5-6 klapiek. Áno. A divadlo je v tom, že keď sa niekto pomýli, tak musí nájsť aj text, ako sa opraviť. Áno, zaimprovizovať niekedy. A vtedy aj ten divák vidí, že ako sa snaží a vie vtedy prichádza aj to umenie presne herca. Presne tak. Takže, ale netvrdím, že všetci tí mladí ľudia sú takíto. No, určite je veľa, napríklad aj teba poznám, ty si zastanca aj super filmov, ale si aj kultúrne zdatný, že do divadla to je na našom predstavení, aj napríklad na tomto Chvojkovci v Amerike si nechýbal, sedel si v prvom rade s maminou, s ocinom a so súrodencami. To si ešte pamätám. To si pamätám. Koho si tu nahral v tomto predstavení? To si ja nepamätám už. No, mal som hrať takého debilka v podstate, v úvodzovkách. taký zasnený komunista, ktorý si vlastne chce presadiť svoje zásady, že peniaze sú zlé, lebo to bolo ešte v období... Sa mi zdá, že ty si tam vtedy aj dvoril jednej slečne v tom predstavení. Dobre si pamätám? No áno, dvoril som mojej sesternici. Dobre, tak to bol pekný, zamotaný. A neviem, ako by som jej dvoril, keby to bola nejaká, nie že cudzia, ale nebola mi rodina. Takto sa poznáme, môžeme sa poboskať kedykoľvek a nerobí nám to žiadne problémy. Tak to je dobré. Takže toto bolo, spomínal si mi tvoje druhé predstavenie. Viem, že si vystupoval si aj v treťom predstavení. Tam si toto je terajšie predstavenie. Áno, to je terajšie, aktuálne. Dvaja muži v šachu. Toto divadlo už hráme len 5. Teda hráme, hercov je len 5. Áno. Ale máme tam popri tom aj zbor, ktorý doplňa pesničkami dej. Sú tam dej. zase tie 7 úlohy, či tam nie. Tam už, toto je ozaj také divadlo, kde musíme hrať každý tú jednu postavu. No a napríklad na margo toho by som chcel povedať, že mamka, nakoľko hrá veľmi dlho divadlo, ona rolu nedostala, lebo... To už prečo? No, režisér si vybral dve dievčatá, ktoré mu pasovali asi viac do tých postav a ona to nedostala. Ale na margo toho teda chcem povedať to, že ona sa neurazila ako napríklad nejaký mladý človek, že a ty si mi nedal postavu, tak ja končím, ja už nejdem. Zobrala to ako vyzretý herec a žena. Presne tak. A teraz jej nerobí problém, že spieva v tom zbore a aj tak si vyhrá to divadlo. Však no veď účinkuje tak či tak, neviem, čiže to zákulisie alebo na javisku. Presne tak, o tom to je. Máme tu ukážku aj z toho tretieho aktuálneho vystúpenia, kde si ten právnik. Musel si aj študovať nejaké špeciálne právnické terminusy? Som doktor. Teda doktor, ako pardon. Múdr. Múdr, no, tak. No nemusel, už som akože, hral som už toho, že mi nevadia zásady lásky, lebo vtedy si už bol liberál. Áno, už som ju chytil aj konečne za ruku, už som ju aj poboskal a už... Ale tak ja som stále tam vnímal, ako vám to niekto prerušuje, tie vaše spoločné chvíľky. To sa mi zdalo celkom na tom najzábavnejšie, že vás nikto nenechal na pokoji vyznať si lásku. Lebo asi som tými mojimi zásadami ich presvedčil a nakoniec ja som ich sám už potom porušoval. Môže to byť tým. Môže to byť tým. Takže tak. Si ich naladil na takú morálnu nôtu. Presne tak. Dobre, krásne. Ale divadlo je fakt, to je pecka to. Tak postupne, ako ti začalo divadlo prenikať celým tvojim, ako môžem povedať, telom, nebránim sa tomu, osobnosťou. Zobral si niečo z divadla aj napríklad do školského sveta, do tej sféry? Inšpirovalo ťa nejak? Tak áno, v bakalárskom ročníku som nevedel, čo si idem dať ako bakalárku. Tak... To asi každý nikdy nevie. No a z tých tém, ktoré tam boli na výber, som si žiaľ Bohu nevybral. Tak som išiel za jednou profkou, poviem to na rovinu.
tou zlatou, čo si mi spomínal. S tou zlatou. Dobre. A chcel som vlastne riešiť dramatickú výchovu. Či dramatická výchova napomáha v rozvoji komunikácií detí. Áno. Tak som sa do toho obul a išiel som s tým do toho, že budem sa snažiť nacvičiť detské divadlo, Áno. ale ja ešte nemám také skúsenosti, tak som za pomoci Zdenky Jarošovej, u nás v Hubovej, nacvičili detské divadlo a vlastne pomáhal som jej s tým, ako tie deti viesť a všetko, ale bol som taký pozorovateľ, že či tie deti sa za toho pol roka zlepšili v gestikulácii alebo v mimike. Vo výrazoch jazykových. Presne tak, že či tá dramatická výchova im napomáha aj v škole napríklad. No a samozrejme, že som prišiel k záveru, že tá dramatická výchova pomáha. Lebo aj keď som robil dotazník u učiteľiek, tak oni sami povedali, že tie deti sa neboja odpovedať, ani keď nič nevedia. Vážne? Oni hľadajú rôzne výrazy, ako by tú danú otázku zodpovedali. Teraz ma tak aj napadá. rukami, nohami, že by to chceli povedať, ale tak prišli sme k záveru, že naozaj napomáha dramatická výchova k rozvoju komunikácie. A teraz ma tak napadá, tie malé deti predsa len to nie sú už nástroční alebo dospelí ľudia, nemajú tak rozvinuté tie jazykové schopnosti. Stretol sa s tým, že niektorý z nich, alebo niektorá z nich aj proste snažila sa povedať niečo mimo scenár, keď zabudla? Snažila sa nejak nadviazať vlastné myšlienky? Nie, toto sa ešte nedá. Improvizácia je taká forma, že už musí byť ten človek taký vyzretý, určite. Jasne, napríklad, ja som ich sa snažil učiť aj to, že nie, že bude šepkárovi takto vrať, že čo. Ale tak nenápadne sa dostane. A tak stane sa to aj u vás. Áno, my to zahráme akože na štýl srandy, že stane sa šuškár, kde si. Presne tak, to sa povie. Šepkaj, hotovo. Ale tak som sa snažil im povedať, že nech prejdú ku tomu kraju a nech, pošepkal mi. Mne sa napríklad stalo na tomto predstavení teraz, že som sedel a som zabudol, tak som prešiel sám ku šepkárovi. Čo? Aha, dobre. A povedal som. A ľudia si mysleli, že to je vlastne pauza. Jasné, ja som vtedy tiež pozeral. Išiel som si vydýchnuť, takže že tak. Na čím rozmýšľaš. Dobre, divadlo odsunieme bokom. Viem, že po divadle viacerí herci buď skončia, alebo sa snažia posunúť sa na tú vyššiu úroveň na televízii, aby boli viac na očiach. Skúšal si to aj ty? Nejakým spôsobom sa dostať predsa na tie televízne obrazovky? Sám od seba určite nie. Čiže zase tam bol niekto, kto ťa zozadu tlačil ako maminka? Skoro. Bol tam taký impuls, že do nášho divadla, teda do občianskeho združenia Divadlo Hubová prišiel e-mail z televízie Joj, že hľadajú v úvodzovkách nehercov, akože ochotníckych hercov, do nejakých relácií, ktoré kde chcú akože dať nehercov, tak to poviem. Nejak vás to neurazilo, že neherci, keďže... Ani nie, nie sme študovaní herci, sme ozaj len ochotníci. Tak toto myslím. Takže nebolo to až také zlé. Tak ja akože už, nie že som sa hral na veľkého herca, ale ťahalo ma to. Tak vravím mamine, stará herečka, máme veľa dobrých hercov, tak ich volám, tak poďme tam skúsiť do Bratislavy, sa prejdeme vlakom a... Si dával námety ty im, alebo si ich volal, aby išli s tebou sa na teba pozerať? Chcel som, aby sme všetci my tam 5 alebo koľky, takže celé auto. Takže nezahral si sa na takého frajera. To nie. Chcel som, aby aj oni sa tam dostali. Ja som akože nečakal, že ja sa tam dostanem. Ale tak nakoniec som na ten casting išiel sám. A nakoniec si aj uspel, čo ja viem. Tak áno, o nejaké 3-4 mesiace po castingu mi volali do relácie alebo seriálu Rodinné záležitosti. Hral som tam metalistu Ozzyho. Znova len kvôli výzoru si myslím, namalovali mi oči. Si vyzeral ako žena vtedy. No, je to dosť možné. Aj nechty si mal čierne, alebo ty vynechal? Chceli, ale som povedal, že nie, lebo je potom odlakovače a takéto. Mal som proste niečo, ja nenosím. A nepočúvam vlastne ani metal. To viem o tebe, ty si vyznávač inej hudby. Ale točili sme to 1,5 dňa, čo sa mi zdalo strašne prehnané, lebo sa to točilo na jednu kameru. Nerobili sa zábery z rôznych pohľadov, ale jedna kamera behala a tam bolo to také šialené, Čiže oni to skôr tak dynamicky poňali. Áno. Nezameriavali sa na kvalitu záberu, ale presne skôr tak. Jasné. Takže tak, no a... Ale musím povedať aj o tomto, že
nečakal som honorár, ja som čakal, že to bude len... Taká osobnostná skúsenosť. Áno, a že ja pôjdem tým pádom hore a keď mi za to zaplatili, tak ma to samého potešilo, že za niečo, čo ma baví, mi platia, tak... Tak to je krásne, no väčšinou sa hovorí, že má človek robiť to, čo ho baví. Presne tak. Rodinné záležitosti, po rodinných záležitostiach si sa o nejakú dobu neskôr dostal aj do Súdnej siene, ktorý je prakticky taký novší formát v televízii. No áno, Tiež? najskôr, teraz neviem, či som bol najskôr v Súdnej sieni, alebo v Dedičstve. Asi skôr v Dedičstve, už si to Ešte tiež skôr nejak tam. nepamätám. Ale to už bol taký formát, že napríklad tam hral Dano Junas, ak si ho pamätáš, z Trianglu. Áno, viem. Tak Živo. už takíto herci a tam som dostal iba takú roličku, že výčapník, tam som hral 15 sekúnd, odohral som odchod domov. A tak to si bol vo svojom živele, lebo no. Tak áno, venujem sa aj barmančine. Tak. Takže áno, no ale keď si rozprával o tej Súdnej sieni, tak No. to bol asi pre mňa ten najlepší zážitok. Bol som tam už 2-krát. Raz som bol ako odporca, raz ako navrhovateľ. Ale ľudia si možno predstavujú, že to sú texty, ktoré sú ľudia naučení. No to by aj mňa zaujímalo, to by som išiel o tom povedať. Tak Či tam to je ten vôbec scenár nie je. pevný? Je tam scenár, ktorý ty si máš prečítať, Áno. alebo vlastne naučiť sa nejaké tie body a všetko ideš improvizáciou. To je na tom to, že... Aj na takej vysokej úrovni. Áno, je to také autentické, že ty si myslíš, že ako sa vedia oni hádať. Jasné. A pritom oni vedia, o čom sa majú hádať, ale hádame sa, ako keby sme sa my teraz hádali. Čiže cítil si tam aj nejaké emócie pri tých hádkach? Áno. Za tou lavicou. Takže tá Súdna sieň je v pohodičke, no je to... Je v pohodičke. Moja prvá Súdna sieň, bol som v takom strese, že čo to, nevedel som, ale keď som bol v druhej, tak som tam sedel, keď to išlo ako geroj. Vážne. Ale zase viem, aj keď si spomínal v tom divadle, že si hral tie negatívnejšie roli, takisto, aj keď si bol navrhovateľ, tak takisto si mal také uštipačné činy, ktorými si vyprovokoval toho Áno. oponenta. Bolo to tak, že ja som bol motorkár, kvázi. Motorkár. A zase asi podľa výzoru. Áno, stále len s tou bradou, to je späté. Aký ty motorkár tam bol? Bol freestyler. No tak to potom mi nesedí vôbec na teba. Akrobácia, motorka lietala so mnou. No a ten odporca mi akože tú motorku drahú rozsekal, tak som potreboval nejaké peniaze. No ale tak to bolo nepríjemné. ku záveru to prišlo tak, že ja som ho k tomu vyprovokoval, že som túroval motorku v noci a on chcel spať, no a jemu už pukli nervy, tak mi a tú tak motorku v noci by to nebolo ani také zvláštne, ešte tam bolo niečo skryté. Skús mi povedať bližšie o tom. No, tak nie, že sa za to hanbím, ale určite... Bolo to dosť morbidné na áno, určite by som to neurobil. Ja osobne, ale keď som bol tá postava, tak vraj som túroval motorku aj pri pohrebe jeho ženy. No a to bol ten klinec. To bol ten klinec úrazu, ktorý tam bol. Presne tak, no. Bolo to ozaj až také morbidné, ako si povedal, že normálny človek by to nespravil, takže je to len tak hrané. Plánuješ pokračovať aj ďalej v tomto herectve? Alebo... V herectve určite by som chcel, ale už by som bol rád, keby znova sa z Jojky ozvali, lebo už som nebol... Sorry. Už som nebol v televízii 3 mesiace, ako som o tejto poslednej veci točil, takže rád by som sa dostal ešte raz do televízie. Takže môžeš povedať, že je to dobrá skúsenosť, obohatilo to tvoj život. Určite. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, že si dneska medzi nás zavítal. Ďakujem aj ja. Vážení televízni diváci, ďakujem aj vám, že ste si dneska pozreli toto vydanie relácie a tešíme sa na vás pri budúcej relácii. Dovidenia.